Sociálny fond tvorený len, evidenčne nie je k nemu tvorený bankový účet, hej, lebo postupy účtovania pracujú s dvoma informáciami. Koho sa týka sociálny fond? Ak ste jednoduchá fyzická osoba, tak sociálny fond vám nič nehovorí. Sociálny fond sa tvorí pre zamestnancov, čiže ak fyzická osoba zamestnáva ľudí na pracovný pomer, tak zákon o sociálnom fonde 152 z roku 94, ak sa nemýlim, nám hovorí, že akým spôsobom a v akej výške mám povinnosť tvoriť sociálny fond. Minimálna výška je 0,6%. V prípade interného predpisu kolektívnej zmluvy môžete to navýšiť až na 1%, ak vytvárate zisk. Hej. Čiže na základe tejto skutočnosti si určite v smernici tvorbu sociálneho fondu, ak máte zamestnancov, a na základe toho potom následne vytvárate sociálny fond, ktorý je daňovo uznaný z pohľadu zákona o daní z príjmov. A my máte dve možnosti. Zákon neukladá povinnosť mať samostatný účet. Kedysi bolo v minulosti ďalekej, bolo povedané, že ste museli mať prostriedky sociálneho fondu evidované na samostatnom bankovom účte. To už neexistuje, čiže v jednoduchom účtovníctve pre mňa tá evidencia je kniha sociálneho fondu, ak nemám teda evidovaný bankový účet. A na základe tejto skutočnosti, keďže ide o nejakú nepeňažnú informáciu tej tvorby, tak mám právo k 31.12.2014 zobrať informáciu o tvorbe sociálneho fondu z tejto knihy a zaúčtovať ju ako výdavok ovplyvňujúci základ dane tvorba sociálneho fondu. Hej. A ak by som mal tvorený bankový účet, kde by som si prevádzal tie peňažné prostriedky z tvorby sociálneho fondu, tak je v postupoch účtované povedané, že pri tom prevode zaúčtujete výdavok ovplyvňujúci základ dane tvorba sociálneho fondu. A príjem na účet zaúčtujete ako príjem neovplyvňujúci základ dane. Hej, samozrejme. Čiže nejdem cez nejakú priebežnú položku, ale tam pri tom prevode do toho účtu automaticky si zaevidujem do účtovníctva tvorbu sociálneho fondu. Je to daňový výdavok. Čiže potom, keď následne mám výdavky, ktoré súvisia s čerpaním sociálneho fondu a idem o nich účtovať v peňažnom denníku, už to bude čerpanie sociálneho fondu, nedaňový výdavok. Hej? Lebo daňový výdavok bol zohľadnený pri jeho tvorbe. Takže na to treba tiež nezabudnúť v prípade účtovania.